všetkých dovolí. Vás poprosím o veľký potlesk pre víťaza roka u pasíkavých psov, katalogové číslo 22. Zvod nebol na Slovensku 15 rokov, tak neviem, odkiaľ toto vie, že to bude v turizme. Taký istý víťaz roka, katalogové číslo 29, pasíkavý pes. A potom bola v 2009 vo Zlatý pes s katalogovým číslom 78, víťaz roka dospelých. To prosím ešte jeden potlesk, katalogové číslo 78 a taktiež katalogové číslo 84. Zvod nie je nikdy prísny, hej, lebo to je iba nejaké zhodnotenie, to sa skôr hodnotia. Úloha zvodu bola zhodnotiť plemenníkov, ktorých sa mali predviesť akože jedinci. To je plná a potom podľa toho sa vyhodnocuje jeho ďalšie použitie, hej. Lenže u nás často sa to zhodnotí, keď dojde traja psi, hej, a nerobí sa to. Zato ti čekali da ovde papi mi beni prištali. Nemamo te No, to je úplne dvojstvo. on njega uvijek za zarku. Nasocovaný, nemusíme. Dobre, no. Vy máte do vás. Hej, jedno možno. Neviem, či nemusíš byť na dvoch akciách. Áno? On je prvi. Ja som chcel po inej súke. Tam boli iba dve šteniatá a to už mali zadané. Potom ďalší vrch mali po tejto, čo je matka. Ale tam zase bola jedna súka, ale to mali tiež už v poradovníku. Ďalšia, tam bol iba pes. A toto je štvrtý vlastne. Čo mali. Katalogové číslo 19, najlepší pes. Majú ďalší vrch, tam sú zase iba dve psi. No, oni se sprdaju. Pa sljedeći put nek mi kažu